Potrebujete preliečiť vášho štvorkolesového miláčika? Nefunguje vám klimatizácia? Potrebujete prezuť alebo kúpiť nové pneumatiky? Zaparkujte v autoservise Kovox SRO. Sme špecializovaným nezávislým autoservisom pre vozidlá značiek Volkswagen, Audi, Škoda a Seat. A taktiež sme zmluvným servisom s poisťovňami Allianz a Kooperatíva. Používame najmodernejšie technológie pri výkone všetkých autoelektrikárskych a mechanických prác. Sme nemocnicou aj wellnessom zároveň. Ak si vyzdvihnete auto v dohodnutom čase, dozviete sa, čo všetko bolo opravované a vymenené až do tej najmenšej súčiastky. Klient je pre nás rovnocenným partnerom. V prípade, že ste bez vášho vozidla, odvezieme aj dovezieme vás kamkoľvek v okolí Čadce. Čakanie si môžete spríjemniť aj v našej kaviarni pri výbornej káve a čítaní dennej tlače. Naše služby si môžete objednať aj v pohodlí domova prostredníctvom našej web stránky www.kovox.sk. Pri prezúvaní pneumatík dbáme na kvalitu a profesionálne odvedenú prácu. Predávame pneumatiky pre osobné i dodávkové vozidlá. Kladieme dôraz na bezpečnosť jazdy, kde používame pri opravách vozidiel ako i pri nastavovaní geometrie kolies zariadenia, ktoré spĺňajú požiadavky servisných štandardov koncernu Volkswagen a Audi. Vymieňame autosklá, opravujeme, plníme a čistíme klimatizácie, montujeme zabezpečovacie systémy Cobra. Pri čistení pracujeme s čistiacimi prostriedkami renomovaných značiek Karcher a 3M. Vaše vozidlo vyčistíme zvonka i zvnútra, pedantne a kompletne. Používame výhradne len originálne autodiely Volkswagen a Audi, ktoré sú zárukou kvality, výkonu, životnosti a spoľahlivosti. Myslíme nielen na kvalitu vášho vozidla, ale najmä na bezpečnosť a pohodlie vás a vašej rodiny. Autoservis Kovox je tým najlepším hotelom pre vaše auto. Je už iba na vás, koľko hviezdičiek nám pridelíte.